Deň dobrý. Get ready with me. Idem sa dneska parochňu, lebo môžem. Chcela som to spraviť také viacej ASMR, vieš, také... Ale nevie sa mi zavrieť huba. Ja sa dávam namalovať a dávam si robiť parochne, len proste niekedy to robím sama a je mi to pojedno. Takže ukážem vám, jak to robím ja. Priznávam sa vopred, neviem. Prvé, čo spravím, je skincare. Taký jebak tu má. Ty si sa zrazil s koňom. Čo mám s ksichtom? Čo ti jebe? Dávam si modrú. No ja prísahám, že ona vyzerá naživo lepšie ako ja. Asi sa mi hodí podľa mňa najviac. A zase je to niečo, si myslím ja. A môžem sa myliť. Ale ja sa nikdy nemýlim. Ja si urobím najskôr taký copík dole. Takto. Bye. Zapletiem si tieto vlasy. Buď si spravíš z toho tak dole, čo je pičovina, alebo zaš takto proste po hlave. You know. Who cares? Potom máš nejakú čapičku. Mám túto sieťku najradšej. Vyzerám jak kuchárka Jana. Ec. A necháš si to za ušami. Trust the process! Ježiš. Toto dáš do minč. Tu vyzerá teraz, že máš obrovské čelo, aj keď nemáš, lebo si stiahuješ dozadu vlasy, hej, že úplne, pozri sa. To si niekedy videl? aj tak by som vedla. Nevidím, ako mne pôjdu tie parochňárničky osprostené, agresívne. To oni vždy proste, to tak nemáš. Shut the fuck up, nikoho to nezajímá. My sme proste z dediny, čo my o tom vieme? Musím trošku ešte poobstrihnúť tú sieťku. By sa malo zalepiť, ale I don't care. Fantastické. I love it. Ideme na make-up. Toto je z Macu, volá sa Whirl. Tiež z Macu, toto je Modesty. To je všetko. Neboj sa, robiť čo chceš.